Ahojte, dnes vám predstavím nový set-top box Kaon pre O2 TV, ktorý začneme predávať už od začiatku augusta tohto roka. Set-top box Kaon je prvé zariadenie, ktoré bolo navrhnuté na mieru pre nás, pre O2 TV. Zariadenie pochádza od špičkového výrobcu z Južnej Kórey a pri jeho návrhu a výrobe sme zapracovali spätnú väzbu od vás a od našich zákazníkov. Poďme sa pozrieť na hlavné výhody nového zariadenia. A v prvom rade je to najnovší operačný systém Android, ktorý obsahuje predinštalované aplikácie O2 TV, Voyo, Netflix alebo aj HBO Max. Zároveň je to najvýkonnejší dostupný chipset od spoločnosti Amlogic a podpora štandardu Wi-Fi 6. Pre zákazníka to znamená výrazné zrýchlenie prvej inštalácie set-top boxu, lepšie odozvy samotného zariadenia a lepšia každodenná práca s našou službou. Hlavnou bránou pre ovládanie našej služby je nový diaľkový ovládač. Nový diaľkový ovládač obsahuje dedikované tlačidlá O2 TV, Netflix, Voyo a YouTube, ktoré výrazne uľahčujú prácu a prepínanie medzi týmito aplikáciami. Diaľkový ovládač zároveň obsahuje tlačidlá, ktoré sú navrhnuté špeciálne pre O2 TV a zákazníkom uľahčujú prechod priamo do programového sprievodcu alebo pre vyhľadanie informácií o danom programe alebo pre nahrávanie daného programu. Nechýbajú ani obľúbené tlačidlá pre číselnú voľbu staníc alebo pre prepínanie kanálov, po prípade Google Assistant. Veríme, že s novým set-top boxom Kaon budú naši zákazníci výrazne spokojnejší. Avšak nejaká chyba alebo porucha môže vždy nastať. V prípade, že prvá alebo druhá línia identifikuje chybu v zariadení, tak si ho zákazníci budú vedieť vymeniť na predajnom mieste kus za kus. Ale dosť bolo rečí, poďme sa spolu pozrieť, o koľko rýchlejšia je inštalácia nového set-top boxu voči set-top boxu starému a o koľko skôr si zákazníci budú môcť vychutnať našu službu. Pre spárovanie diaľkového ovládača so set-top boxom podržte stlačené tlačidlá minimálne po dobu 3 sekúnd. Úspešné spárovanie signalizuje symbol na obrazovke. Následne pokračujeme výberom jazyka. Nasledujúcu voľbu potvoríme preskočiť a pokračujeme nastavením pripojenia. Pre využívanie svojho set-top boxu naplno odporúčame prihlásiť sa do svojho účtu Google. Avšak, ak zákazník nemá Google účet alebo ho nechce nastavovať, môžete zvoliť aj voľbu preskočiť. Príjmeme zmluvné podmienky spoločnosti Google. A zvolíme inštalovať všetky nasledujúce aplikácie. Nový set-top box Kaon má predinštalované aplikácie O2 TV, Netflix aj Voyo. Takže inštalácia prebehne naozaj veľmi rýchlo. Po úspešnom nainštalovaní a spustení všetkých aplikácií sa nový set-top box spúšťa priamo na obrazovku O2 TV. Čiže zvolíme pokračovať a pokračujeme štandardným prihlasovacím procesom.
Tak vidíte, nový set-top box Kaon umožňuje výrazne rýchlejšie sledovať O2 TV. Vďaka predinštalovaným aplikáciám, najnovšiemu operačnému systému Android a výrazne rýchlejšiemu hardvéru sa nám podarilo skresať inštalačný proces z 20 minút na približne 5-minútovú kávičku. Tak ďakujem vám za pozornosť, verím, že nový set-top box prinesie veľa príjemných chvíľ pri sledovaní O2 TV a prajem vám pekný deň.